RH inkompatibilita? Pacientka má závažnú anémiu. Musíme zistiť, ako je na tom dieťa, či má dostatočný prietok krvi mozgom. Práve to robím, Zuzi. Takže to neboli len zlesny? Vaše dieťa má rečiu krv. Tečie rýchlejšie. Takže je potrebné zistiť, či nie je anemické. Pani Nosálová, budeme musieť vášmu dieťatku odobrať krv. A to čo znamená? Pokoj. Bude to v lokálnej anestéze. Vpichneme do vášho brucha ihlu, dostaneme sa k bábetku a odoberieme mu krv. Vy ste tiež gynekologička? Nie. Ale najlepšia neurochirurgička, akú poznám. A budem tu doktorke Turčanovej asistovať. A riziko? Tak riziko existuje vždy a v tomto prípade... Nie je žiadne riziko. My sa len na 100% potrebujeme ubezpečiť, či je vaše dievčatko v poriadku. A bude, nebojte. Pani doktorka, ďakujem, ano. Že mi pomáhaš. Samozrejme. Na to som tu. Čo sa deje? Vaše dieťatko sa dusí. Ale veď ste povedali, že bude všetko v poriadku. To povedala pani doktorka, aby vás upokojila. Ale obe sme mali podozrenie, ktoré sa nám teraz potvrdilo. Vaše dieťa urýchlene potrebuje intrauterínnu transfúziu. Potvrdila sa u neho ťažká anémia. Pokojne ležte. Robíme to tým istým spôsobom. Všetko bude v poriadku, dobre? A je to naozaj nutné? Vo vašom prípade je to nevyhnutné. Pozrite, hýbe sa. Všetko bude ako má. Čo sa deje? Umrela? Ochrnula. Čože? Nie, to je nevyhnutné na zabezpečenie prístupu k cievam bábätka. Pozrite, už sa hýbe. Už ma aj kopla. Malá futbalistka. Robte, čo musíte, hlavne nech je zdravá. Ty sa...